kvôli čomu prišla taká vzácna návšteva dnes k nám, tak doniesli nám dobrú správu, že Ministerstvo životného prostredia a Environmentálny fond sa rozhodli podporiť náš projekt výstavby nového energetického bloku a dnes máme možnosť tu slávnostne podpísať zmluvu o tejto podpore. Predseda predstavenstva spoločnosti Mondi SCP, pán Miloslav Čurila, podpredseda vlády a minister životného prostredia Slovenskej republiky, pán Tomáš Taraba. Rovnako tak mi dovolte privítať aj prezidenta spoločnosti Mondi SCP, pána Joachima Grünwalda. Medzi nami je aj generálny riaditeľ Environmentálneho fondu, pán Marek Giba, primátor Ružomberka, pán Ľubomír Kubáň a generálny tajomník služobného úradu Ministerstva životného prostredia, pán Marek Chovan. Na úvod odovzdávam slovo hostiteľovi dnešného podujatia, ktorým je pán Miloslav Čurila. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, dovolte ešte raz, aby som na pôde nášho podniku privítal vzácnu návštevu pána ministra a podpredsedu vlády Tomáša Tarabu. Dnes je historický deň v našom podniku, a to z dvoch dôvodov. Začala sa výstavba nového energetického bloku v rámci projektu EcoPower a tento investičný projekt prináša pre náš podnik a pre miestnu komunitu veľmi významný moment. To znamená, zvýšime energetickú bezpečnosť pri dodávkach tepla pre miestnu komunitu, pre mesto. Zároveň zvýšime sebestačnosť pri výrobe elektrickej energie až na 90% a tým vlastne zabezpečíme to, že budeme menej závislí od dodávok energie z vonkajších zdrojov. Samozrejme, veľmi významným faktom tohto projektu je aj to, že vlastne touto investíciou zabezpečíme to, že teplo vyrábané v tomto podniku už ďalej nebude potrebné na výrobu používať zemný plyn a takto vlastne dokážeme ušetriť až 6000 tón CO2, čo si myslím, že je významný environmentálny počin. Táto investícia vďaka podpore Environmentálneho fondu, a musím tu povedať a chcem využiť túto príležitosť sa ešte raz poďakovať pánovi podpredsedovi vlády a ministrovi životného prostredia, lebo veľmi významne vnímame jeho osobnú angažovanosť v procese modernizácie slovenského priemyslu a zapojenia jednak modernizačného fondu, ako aj fondu obnovy do modernizácie priemyslu. Vieme, že dnes prebieha vo svete boj o pracovné miesta, prebieha boj o trhy. A táto investícia nám pomôže v tom, že tu v Ružomberku, kde máme tradíciu výroby papiera už 145 rokov, nám umožní predĺžiť to o ďalších 40 rokov, lebo prakticky budeme mať k dispozícii elektrickú energiu a tepelnú energiu za veľmi konkurencieschopných podmienok. Zároveň by som chcel poukázať, že dnešným dňom, alebo proste v týchto dňoch budeme oslavovať 25. výročie vstupu alebo vytvorenia joint venture so spoločnosťou Mondi a prakticky táto investícia završí, by som povedal, taký veľký modernizačný celok, v ktorom sme investovali v tomto závode viac ako 1,3 miliardy eur a prakticky z lokálneho hráča sme urobili významnú firmu európskeho formátu, ktorá prakticky, ak zoberieme v roku 2000, vyrábala 270 000 tón papiera, dnes vyrábame viac ako 1 000 000 tón papiera a sme významný hráč na európskom trhu. Takže ja si myslím, že všetko to, čo som povedal, len podtrhuje význam tejto investície. Samozrejme, verím, že aj naši dodávatelia dreva sa tešia z toho, že vidia, že proste investujeme do tohto závodu a budú mať kde dodávať drevo
lebo sme jednak najväčším spracovateľom dreva na Slovensku, kde spracujeme viac ako 2 milióny kubíkov dreva ročne a spracovávame hlavne drevo, ktoré proste sa už nedá ináč využiť iba na výrobu celulózy a papiera. A takisto si myslím, že tá stabilita nášho závodu zabezpečí, by som povedal, aj stabilný rozvoj papierenského priemyslu na Slovensku, lebo celulóza, ktorú vyrábame, alebo 3 druhy papiera, ktoré vyrábame za veľmi konkurenciaschopných podmienok a ostatné papierenské spracujúce podniky môžu takisto potom konkurovať na medzinárodných trhoch. A ako len taký príklad môžem povedať, že z nášho závodu exportujeme viac ako 97% produkcie do zahraničia. To znamená, že myslím si, že aj minister financií a slovenská vláda bude mať radosť z toho, že tento podnik má ešte pred sebou skvelú budúcnosť a takisto aj naši zamestnanci a akcionári určite sa z toho tešia. Takže pán minister, nech sa páči, ešte raz ďakujem. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ako bolo povedané, myslím si, že základnou črtou dnešných dní je, že štáty súperia o každú jednu investíciu. Každý deň môžeme čítať v televíznych či v novinách alebo správach, ako jedna fabrika za druhou utlmuje výrobu, utlmuje investície. A keď sa utlmujú investície, znamená to prvé, čo je ohrozené, sú pracovné miesta, subdodávatelia, výkon ekonomiky, tým klesajú daňové príjmy a podobne. Ja som veľmi rád, že sa dnes podaril uzavrieť jeden veľký projekt, do ktorého nie je Slovenská republika, nie je štátny rozpočet, ale zdroje Európskej únie, ktoré sú určené pre rozvoj priemyslu, nasmerujú 30 miliónov eur a investor, ktorým je SCP Mondi, do tohoto projektu investuje ďalších vyše 120 miliónov eur pre Slovenskú republiku. Táto investícia je nesmierne výhodná, pretože 1 euro, ktoré sme umožnili cez fondy Európskej únie investovať do projektu, ktorý SCP Mondi dá možnosť si postaviť v podstate, aby ste mali predstavu, elektrický výkon, ktorý bude na úrovni 1/3 jadrového reaktora. To, čo im dnes táto investícia umožní, ktorá teda štvornásobne vyvolala investíciu, 1 euro, ktoré investovali sme cez Európsku úniu, vyvolá štvornásobnú investíciu zo strany investora. To znamená, to, čo chcem povedať, nikto nedostáva nič zadarmo, nikto nedostáva nič z daňových peňazí. Práve naopak, táto investícia spôsobí, že najbližších 40 rokov SCP Mondi bude fungovať a bude vyrábať. Bude vyrábať tu, je to skvelá správa pre celú slovenskú ekonomiku, pretože veľmi dobre vieme, aký obrovský výkon táto fabrika má, aký je veľký exportér a Slovenská republika dnes môže byť len hrdá, že dokázala pritiahnuť 150 miliónovú investíciu. Som veľmi rád, že sme stabilizovali pracovné miesta, práve naopak, že sme zvýšili konkurencieschopnosť tejto fabriky. Myslím si, že ten cieľ, ktorý sme si dali, aby sme naozaj podporovali slovenský priemysel, a mne je úplne jedno, kto je vlastníkom akej fabriky. Ja toto ako minister skúmať nemôžem. Ja jediné, čo môžem skúmať, ako je kvalitný ten projekt. A tento projekt bol vyhodnotený skupinou, ktorá posudzovala projekty medzi najlepšie, ktoré v tej celej schéme boli poskytnuté. Zároveň je to projekt, kde spolúčasť investora patrí medzi najväčšie. Iné projekty mali oveľa nižšie spolúčasti investorov a preto chcem povedať, toto je cesta pre Slovensko. Aby sa investovalo, aby následne sa vyrábalo, aby ľudia mali stabilné miesta, aby vedeli platiť svoje hypotéky, svoje výdavky, aby mali stabilitu vo svojich životoch. A toto by mal byť cieľ každého jedného ministra, pretože pre mňa, ja nerozlišujem medzi dobrým alebo zlým investorom, ja rozlišujem len medzi dobrým a zlým projektom. A zlé projekty sú tie, ktoré peniaze zoberú, alebo teda si vyžiadajú veľké peniaze a nič na konci dňa nezrealizujú. Mali sme aj takéto. Mali sme projekty, kde Slovenská republika vyčlenila stovky miliónov eur a nakoniec tie peniaze ani neskončili v priemysle, ale prepadli a museli narýchlo byť dané do nejakých sociálnych oblastí. A dnes tie peniaze naozaj mohli podporiť množstvo projektov. Preto chcem povedať, ja vyzývam všetkých podnikateľov na Slovensku, aby sa obracali na Ministerstvo životného prostredia so svojimi inovatívnymi nápadmi, so svojimi inovatívnymi investíciami,
Sú jasne stanovené schémy, ktoré sú schválené v Európskej únii. Tie peniaze, ktoré sú na to určené do roku 2030, buď ich vyčerpáme, alebo prepadnú. Tu nie je alternatíva, že ich nevyčerpáme a použijeme ich na niečo iné. Peniaze z modernizačného fondu, od slova modernizácia, je určené len na to, aby staršia prevádzka bola nahradená lepšou, inovatívnejšou, aby tie slovenské podniky vedeli konkurovať v sťažených a veľmi prísnych konkurenčných podmienkach na globálnych trhoch. Ak si nebudeme podporovať vlastný priemysel od západu cez východ, od severu na juh Slovenska a ostatné štáty to robiť budú, tak sa nebudeme stačiť diviť o pár rokov, ako im tempom sa tu začnú zatvárať fabriky, pretože dnes je taká súťaživosť na trhu, taký boj o každé 1% zisku, že prežijú naozaj len tí, ktorí budú lídrami. A ja som rád, že máme jednu fabriku, ktorá tým lídrom na trhu je. A naozaj som rád, že dnešným dňom nielen niečo podpisujeme, ale dnešným dňom sa aj začína vlastne výstavba. A to je pre mňa druhý veľmi kľúčový faktor, že tu len nesľubujeme nejaké vzdušné zámky, pretože už nám tu kadejakí investori nasľubovali modré z neba a na konci dňa z toho nič nebolo. A preto vám prajem všetkým, vážený pán predseda predstavenstva, ale aj pán primátor, pretože to teplo, ktoré sa tu bude vyrábať, bude zásobovať teplom mesto Ružomberok, čo znamená stabilné ceny pre spotrebiteľov, pre ľudí. Pre fabriku to znamená, že bude menej vystavená výkyvom na cenách s elektrickou energiou. Sami viete, čo znamená, keď jeden deň stojí elektrika 500 eur, potom stojí zase mínus. Tá predvídateľnosť je absolútne kľúčová preto, aby ste vedeli stabilizovať výrobu, aby ste vedeli plánovať investície. Takže máme byť na čo hrdí ako Slovensko, pretože toto je naozaj fabrika, ktorá výrazným spôsobom prispieva. 7%? Viac ako 97% ide na export, čo znamená, o to viac si môžeme dovoliť doviesť tovarov, ktoré my tu nevyrábame. Pretože štáty, ktoré nič nevyrábajú a len si dovážajú, tak skončia potom iba veľmi zle, skončia ako Zimbabwe s 10 000% infláciami, pretože sú odkazaní iba na tlačenie peňazí. My potrebujeme produkovať a exportovať kvalitné produkty a dnešná investícia je o tom, že Európska únia prostredstvom modernizačného fondu vyhodnotila projekt SCP Mondi, Európska investičná banka to vyhodnotila ako jeden z najlepších a ja som rád, že sme ho mohli podporiť, pretože to pre ľudí a je to pre slovenský priemysel. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za slova pána ministra a o krátky príhovor poprosím aj prezidenta spoločnosti Mondi SCP, pána Joachima Grünwalda. Ďakujem. Sorry, only in English. First of all, thank you. It's a pleasure to be here with you today. This day marks a significant milestone for our plan and also for our future. And I'd like to begin very warmly with a welcome from you all and take the time and that you take the time to join us. Ďakujem veľmi pekne. Je mi cťou byť tu s vami dnes. Tento deň predstavuje výrazný míľnik pre náš závod, pre našu budúcnosť. A dovolím si preto začať vašim srdečným privítaním a poďakovaním za váš čas, ktorý s nami strávite. EcoPower will contribute to increase our plant's self-efficiency from 75 to 90%. In long term, it will ensure reliable energy supply, not only for the plant itself, but also for the local community we are supplying with heat. Takže EcoPower prispieje k zvýšeniu sebestačnosti nášho závodu zo 75 na 90%. V dlhodobom horizonte zabezpečí spoľahlivý energetický zdroj nielen pre samotný závod, ale aj pre miestnu komunitu, ktorej bude dodávať teplo. We are especially proud that the energy will be generated using residual materials from our own wood processing at the plant, keeping them in circulation. We will reduce emissions and increase the use of renewable energy sources. Sme mimoriadne hrdí na to, že energia bude vyrábaná zo zvyškových materiálov a tým ich udrží v obehu. Zníži to emisie a zvýši využitie obnoviteľných zdrojov. The biomass will come from certified forests, which will support responsible forest management.
The environmental benefits of the EcoPower project will contribute to achieve the ambitious sustainability targets which are outlined in the Mondi Action Plan 2020-30. Takže biomasa bude pochádzať z certifikovaných lesov, čo podporí zodpovedné nakladanie s lesmi a benefity pre životné prostredie prispejú k dosiahnutiu našich cieľov udržateľnosti, tak ako je stanovené v našom akčnom pláne Mondi 2030. Finally, let me express my thanks to everybody involved in preparing the projects. To the team of colleagues, it was a long way. Thank you for having the long breath for the projects, who are working intensively on the projects. Then to our suppliers and to the Ministry of Environment, local authorities, and the entire local community. Without your support of all of you, this significant investment would not be possible. Dovolte mi na záver poďakovať všetkým, ktorí boli do projektu zapojení, kolegom, ktorí intenzívne pracovali na jeho príprave, dodávateľom, Ministerstvu životného prostredia, miestnym orgánom, ako aj celej komunite. Bez vás by to nebolo možné. Ďakujem. Tak. Môžeme. Ďakujeme pekne, pán primátor, ďakujeme. Ospravedlňujem sa, že som... It was a pleasure. Thank you. V prvom rade treba poďakovať, že sa táto investícia vôbec ide realizovať v meste Ružomberok. Ja som povedal, že to bude mať pozitívny vplyv aj na životné prostredie, pretože meníme 48-ročný starý kotol za nový kotol, to je dosť podstatné povedať. Bude lepšia ekologizácia aj v spoločnosti a vo fabrike. A potom sú to tie primárne benefity, ktoré pocítia Ružomberčania a to vybudovaním tohto nového ekologického zdroja dôjde k tomu, že sa zníži cena tepla, nielen pre domácnosti, ako ste spomínali, ale takisto chceme, aby bola znížená cena tepla aj pre mnohé inštitúcie, či z kultúrneho, spoločenského, športového charakteru, škôlky, školy a tak ďalej. Takže toto je ten cieľ, ktorým chceme vlastne dospieť aj my, aby sme po tej realizácie pristúpili k výraznému zníženiu ceny tepla. Je tam dohoda, je tam prísľub a ja verím, že to sa aj dodrží, pretože máme partnerský vzťah medzi spoločnosťou a mestom a komunitou a taký chceme uchovať aj do budúcnosti.